čau, čakajte. Bol som za dvere. Čau, máme Braňo a ja som tutoriálu, kde si ukážeme, ako si stiahnuť Bandicam, ako si ho nainštalovať. No, že jedno som točil, ale tam som iba písal, bez zvuku to bolo, viete, tak to bolo také, keď som dal jedno video na YouTube. A daj si kúponeme, daj si tú stránku. Hej, keby Banana Gifts pre Kuba, tam do popisku, hej. Dajte si sem www.bandicam.com. Takto. Je vyfinálo slave. Tak toto ne. Dáte si iba sem do Google. Dáte, že download Bandicam. Download Bandicam. Toto musíte, toto po anglicky dajte, nie po slovensky, to je blbé. Toto si dajte po anglicky, to je lepšie. To sa dosť ľahšie stiahuje. Pozri, Kubo, toto som si uvedel, keby ste chceli vedieť toto. Bude to ako špeciál za 14 odberateľov už mám. No, to si to dáte. A čo to nejde? Čakajte, ja do presnienke to urobím. Nie, to presťahovať. To musím. Tuto. Prečo som to zase napísal tam? Toto. Čo sú také medzierky, toto má byť asi, neviem teraz. Hej, toto. A dajte vždy download Softonic 1. Toto je jednotka Softonic. Tak tu sa vám ukáže tu. A tu si dáte hlavný. Volala ma mamina, išiel som a ako sa nastavuje, tak to už je v inom videu, to už som natočil. Tak ak ste to pochopili, dajte like, odoberajte mi kanál a čau.